To sme akože všetci? Šepka, ak môžem, tak poslušne hlásim, že áno. Áno. No Maroško riadi križovatku. No a Miky! Miky, ten jeden ožratý, večne ožratý východňar. Tak ten je zase ožratý a viete, k tomu to urobil? Kajla. Tá nová Kajla. Dobre, s ňou si to vybavím osobne. Správne, pretože ona len balamutí mužov a odvádza ich od správnych životných činností, ako napríklad pravidelné stravovanie. Áno. Dobre, začneme bez neho. Takto. Ako? Po trojtýždňovom pobyte na tomto oddelení... Áno. ...som dospela k záveru, že je to katastrofa! Počuješ, Aňo? O tebe je reč! Dobre počúvaj! A zapamätaj si to! Pravidlo číslo 1. Áno, šepka, počúvam vás. Nikto nebude rozprávať bez môjho dovolenia. Počuli ste? Počuli ste vy dvaja? Nikto! Ale že nikto! Boborovský 20 klikov. 20... Čo? Prosím? Šéfka, nie, ja nemôžem. Dnes ráno ma strašne sekonome som len lietal. A 50 navyše za blbé reči! Zaradiť! Odmakáte si to po porade v mojej pracovni! Keď budeš chcieť, ja ti môžem počítať. Slanina 100 klikov! Ticho! Ale ja som húrka. Tak húrka 200! Ticho! Viete, čo je toto? No ak môžem, podľa môjho skromného názoru, tipnem si, že je to kniha prianí a sťažností. Vy ste fakt debil, Boborovský. Toto... Šéfka, prepáčte, ale akože, nehnevajte sa na mňa. Ale funkciu debila na tejto policajnej stanici odjak živa, odkedy si pamätám, zastával túto Višne Riefenstahl. Pozrite na tú tváričku. Odnes plnohodnotne túto funkciu preberáte vy, Boborovský. Áno, ale ja neviem, ako sa to robí. Zaradiť. Šaňo, ukáž. Takto, môže byť? Zaradiť. Toto je kniha dochádzok. Sem budete zapisovať čas príchodu a odchodu do práce, je vám to jasné? Čo je? Klobása. Húrka má otázku, že či aj odchod z práce za účelom stravovania sa ráta. Poďme k tomu podstatnému. Kto vie, čo je najpodstatnejšie na policajnej práci? Šéfka, viete čo, počkajte, už to mám, skoro, ježi... A tu na mi to beží po jazyku, už to skoro mám. Vyšný. Každodenná mravčia práca. Správne, Vyšný. Ty si mi to ukradol z úst! Šéfka, to je, no povedz, Húrka, povedz, ale neprosím ťa, povedz, že to ja vždy hovorím to s tou mravčou. Nie, naozaj. Predveďme sa. Nech sa páči. Do toho. Pracovať. Boborovský. Skladám vyleštenú zbraň. No, tak vykonajte. Nabiť. Odistiť. A teraz ju vyskúšame. Aha, to pozeráte, čo? Bez pružiny sa ťažko strieľa. Na budúce, buďte dôslednejší!